Ako si pridám v BlueOS aplikácii priečinky, ktoré zdieľam na stolnom počítači pracovní, tak aby som ich mohol počúvať na M33 alebo na Bluesounde v obývačke. Čiže ideme na appku Bluesound, nastavenia, hudobná knižnica, sieťové priečinky, pridať priečinky, tu vložíme názov, nájdem si presne v akom tvare to je vo Windowse. Tak, kontrolovne. Tak, a dáme, že pridať priečinok. Zdieľaný priečinok bol pridaný, tu nám ho ukazuje. Teraz ideme naspäť a ideme, že opätovná indexácia hudobnej knižnice. A tu musíme trpezlivo počkať, keď nám to celé si to naindexuje. Tam som pridal, dokopy tam je. To si pozrie vo Windowse, vlastnosti. Je tam 353 skladieb. Čiže keď toto celé prebehne, teraz tam je 50, 100, trvá to nejaký čas. Je tam 353 priečinkov. Musíme to nechať trpezlivo bežať. A už je tam 200. Čiže trpezlivo čakáme do tých 353. Tak vyzerá, že je to naindexované. Skontrolujeme to. Vrátime sa na prehrávač. Ideme na dôležité priečinky. Tu nám ukazuje ten namapovaný priečinok a v ňom sú už jednotlivé skladby. Zapnem to a počujem, že mi to hrá. Ak chcem odstrániť tie priečinky, respektíve z tej hudobnej knižnice, tak sa to robí týmto spôsobom, že jednak musíš zastaviť zdieľanie daného priečinku v počítači. Čiže to si ukážeme inokedy, ale je to principiálne to isté, ako keď zdieľate priečinky. Ale tuto sa to robí potom, že v nastaveniach, nie v nastaveniach, ale v tej hlavnej ponuke, nápoveda, diagnostika. Vidíš, a tu je, že 289 skladieb sú naindexované. A tu by som dal, kebyže v počítači zastavím to zdieľanie a vypnem, tak tu napadlo, že obnoviť index. Mal by to načítať potom už aktuálnu, čiže 0.